долине струнка воду пьет. Эй, в глубокой долине струнка воду пьет. Я гернаню целью море хай, жею вам застрели на озай. Я гернаню целью море хай, жею вам застрели на озай. Vítajte v poslednom tohtoročnom vysielaní rodinného magazínu Dotyky. V dávnom 1773. Juraj Varžík, Slovák z Piliša, sa rozhodol zostať v srdci panovskej roviny v malom mestečku pomenovanom Kysáč. Po ňom stovky Slovákov z Hontianskej, Novohradskej a Peštianskej stolice, vedení grófom Andrejom Hadíkom, sa rozhodli na týchto priestoroch hľadať lepšiu budúcnosť. Tohto roku Kysáč oslávil svoje 230. jubileum. Dnes večer sa pokúsime slovom, obrazom a hudbou poukázať a dočariť bohatú tradíciu a úsilie Kysáčanov čo najlepšie zaznamenať toto jubileum. No na začiatok nech vidíme, čo Kysáč je dnes. V štúdiu vítam Pavla Funtíka, starostu Kysáča. Dobrý večer, pán Dobrý Funtík. Večer. No tak, na začiatok nech povieme našim divákom, ako Kysáč vyzerá dnes. Ako je zrejme, osada Kysáč je zložení obce Nový Sad, severozápadne 15 do 16 km vzdialené od Nového Sadu. Veľkým percentom, čiže niekde okolo 95-6% žijú tu Slováci a môžem povedať, že máme okolo 5,5 tisíc po poslednom popise občanov. Nemáme presný údaj, ale to je hlavne okolo 5,5 tisíc obyvateľov. Ľudia sa zaoberajú väčšinou poľnohospodárstvom a je zrejme, že veľmi málo máme súkromných podnikateľov. Čo sa týka hospodárstva, taktiež je veľmi jeho málo. Máme drevárenský podnik, to je Nov Kábel z Nového Sadu, to je jeden pogon, ktorý je tu vo našej osade. A je to aj iní, ktorí taktiež dosť slabo pracujú. Môžem povedať, že sme nie spokojní s tým, lebo upadujeme. Pred niekoľkými rokmi, presnejšie pred 10 rokmi, Kysáč mal viac než 6 tisíc obyvateľov, čo znamená, že za posledných 10-12 rokov sme upadli a preto nie sme spokojní. Možno je to aj preto, že celková situácia v našom štáte je taká, takže v Kysáči tiež je úpadok, čo sa týka nových občanov Kysáča. Máme v poslednom čase nejako akoby mechanický príliv obyvateľov, pokým môžem povedať, že veľmi málo detí sa narodí v našej osade a viacej z občanov Kysáča zomrú, ako som povedal, detí narodí. Môžem povedať i to, že naša osada zápasí tiež s mnohými problémami, ako je všetky iné. Konkrétne, čo sa týka hospodárstva. Občania, ako som povedal, poťažne sa bavia poľnohospodárstvom a vieme aj sami, že poľnohospodárstvo v tomto čase je na tom najnižšom rebríčku. Takže mnohí ľudia, ktorí sa zaoberajú, úsilovne vykonávajú svoju prácu na poliach, majú dosť problémov, čo sa týka tých finančných problémov a taktiež aj mnohých iných. No a hovoria, že národnosť a nábožnosť sú sestry. Kysáčania nezabúdajú ani svoj duchovný rast. Pozrieme si príspevok o Slovenskom evanjelickom zbore v Kysáči. S príchodom prvých Slovákov do Kysáča začal sa aj čulý cirkevno-náboženský život. Kysáčania patrili do Petrovského cirkevného zboru až do roku 1787, kedy sa osamostatnili. V roku 1794 začali rozmýšľať o výstavbe vlastného kostola. K tomuto by som ešte povedal, že napríklad založenie základného kameňa kostola bolo vykonané 29. júna 1795 roku.
za húfu mnohých veriacich cirkevníkov, ako aj niektorých farárov tu v okolí. Pamätná tabuľa na kostol bola postavená v 1801 roku, ktorá bola vykonaná v Komárne. Prvý orgán bol zakúpený v 1855 roku, slúžil okolo 30 rokov a potom v 1887 roku bol kúpený ako na pamätnicu 100-ročného založenia cirkevného zboru. Druhý orgán, ktorý slúži aj v súčasnosti a je takom ešte v dosť dobrom stave. Počas viac ako 200-ročných dejín v cirkevnom zbore pôsobilo 10 farárov. Spomenieme iba niektorých. Prvým bol Michal Slamaj, František Jesenský napísal pamätnicu o bohoslúžebnom živote, neskoršie Juraj Jesenský, Karol Langhofer a z novších dejín Pavel Turčan, Andrej Beredi a Jan Valent bývalí biskupy a toho času Ondrej Marčok. Kisársky cirkevný zbor podľa posledných informácií počíta okolo 4000 duší, alebo 1200 domácností. Môžeme povedať, že v ňom prebieha skutočne čulý nábožný cirkevný život. Všetky aktivity sa v cirkevnom zbore vyvíjajú v tom smere, aby sme skutočne aj v budúcnosti produkovali dosť veriacich ľudí, ktorí svoj život zakladajú na láske k Pánu Bohu a k svojeti. Ako osobná kaplánka a farárka pôsobí Darina Marčoková, manželka nášho spolubesedujúceho. Je hybnou silou a dušou zboru, lebo má na starosti celý rad aktivít. Vyučuje v nedelnej besiedke dietky k poznávaniu Pána Ježiša Krista. Rovnako chodievala minulý rok aj do školy vyučovať náboženstvo, vedie cirkevný spevokol, taktiež vyučuje dorast, čiže mládež a podiela sa aj na rôznych iných cirkevných aktivitách, ktoré prebiehajú v cirkevnom zbore. Do oslav osady sa zapojil aj zbor. Niekoľkými cirkevnými návštevami a koncertmi priliehavo zaznamenali nekaždodenné jubileum. A pokračujeme v rozhovore. Pán Funtík, takmer 90% Kisáčanov bude zamestnané alebo študuje v Novom Sade. Je to priestor na takú multikultúrnu symbiózu. Čo sa v Kisáči v spolupráci s mestom dosiahlo v poslednom období? Ja musím povedať, že naozaj sme v poslednom období dosť toho dosiahli v tej spolupráci v zhromaždení mesta Nový Sad. Predovšetkým by som chcel zdôrazniť, že pred niekoľkými rokmi neboli sme vôbec komunálne vybavení a preto sme si aj v novom tom zložení miestneho spoločenstva, aj zhromaždení mesta v Novom Sade, keď prišli niektorí iní ľudia, dali do plánov, aby sme to vybavenie, komunálne vybavenie v Kisáči doviedli na nejakú úroveň. Hovorím nejakú, lebo predsa sme nič nemali, nemali sme vodu za pitie, nemali sme plynovú sieť, nemali sme ani kanalizáciu a ďakovať predovšetkým ľuďom, ktorí mali nejako náklon ku Kisáču. V týchto rokoch sme urobili aj vodovodnú sieť, práve v toho roku sme ju zakončili. Taktiež sme vybudovali plynovú sieť a môžem povedať, že v idejnom projekte, aj v projektnej dokumentácii, ktorá je schystaná za idúci rok, plánuje sa vybudovať kanalizačnú sieť. Musím tu povedať i hneď, že nebolo to ľahko, lebo s výstavbou tej primárnej siete, znamená toho primárneho dovodu, vodovodnej siete, sme počali počas toho bombardovania, takže bolo to prerušované, tá výstavba. Potom sme v tom roku mali tiež aj povodne, museli sme prerušovať s prácou, ale potom, keď sme počali v 2001 roku s tou sekundárnou sieťou, za 3 roky takých 33 kilometrov sme vybudovali. Ja musím zdôrazniť, že sme toho roku počali s výstavbou plynovej siete, čiže počali sme s plynofikáciou a počiatok bol stanovený na 30. maj bežného roka a už potom 1. decembra toho roku sme pustili tú podstanicu do prevádzky. Takže môžeme byť veľmi, veľmi spokojní, lebo za takých 6 mesiaci 65-kilometrová sieť je daná do zeme. Potom
môžem povedať, že tá investícia stála 60 miliónov dinárov. Samozrejme vec, že bez pomoci zhromaždenia mesta, bez pomoci Ústavu pre výstavu mesta v Novom Sade, takú jednu investíciu by Kysáčania nemohli zdolať. A pretože tu mesto finančne podporilo túto akciu, je situácia, že povedzme tu ten výnos, znamená tu 750 eur prepočítané v dinároch po domácnosti plynový ten prípoj, mohlo sa vlastne podpísať zmluva na 40 mesačných splátok. Takže je zrejmé, že bez pomoci mesta a zhromaždenia mesta by sa to nemohlo ani urobiť. A buduje sa aj športová hala, kedy sa očakáva finalizovanie projektu? Bohužiaľ, tá športová hala bola započatá pred niekoľko desatín rokov. Ja presný údaj ani nemám, ale myslím, že tam niekde v 70. rokoch sa počala budovať a ešte aj podnes nie je zakončená. Nemáme ani nejakú perspektívu. My sme si na Rade v miestnom spoločenstve dali do programu samozdanenia, aby sa tá chála aspoň počala pokračovať, aby sa pokračovala s výstavbou. Mienka je moja, že tu nebude nadostač prostriedkov, ak nám tu znovu mesto Nový Sad nevyjde v ústrety a aby nám to pomohlo. Takže tu je dosť situácia taká, aká je zložitá je. No ja mienim, že by sme na ten spôsob vyriešili veľký problém. Pohotové by sme mohli tu konať aj ten náš detský folklórny festival Zlatá brána, bez ohľadu na poveternostné podmienky, či pršalo alebo nie, tu by sa to mohlo. Potom naše deti by nešli v nočnej chvíli do tých kafíčov, ako by som povedal. Mali by sa ide baviť. Alebo inými, tam by sa mohli športom baviť. Máme prípad v škole, že chrbtice detí sa krívia a tomu podobne. Takže tá sála by sa využila na tie ciele, aby sme dostali zdravý duch aj zdravé telo všetkých našich občanov. Ďakujeme za účasť, pán Funtík, a pozrieme si príspevok o hasičskom dobrovoľnom spolku, ktoré tohto roku oslavilo svoje 70. výročie. Základy dobrovoľného hasičského spolku Kysáč položili v roku 1933 vtedajší remeselníci a už nasledujúceho roku dostali prvé striekačky poháňané koňmi. Druhá svetová vojna dočasne prerušila činnosť spolku, avšak po nej sa kontinuálne dejiny požiarníctva píšu až dodnes. Medzičasom protipožiarne vybavenie a techniku vystriedali niekoľkokrát novšou a modernejšou. Podobne to bolo aj s budovou. Keď v 1973 roku sme dostali tento, vybudovali, čiže nový hasičský dom, ktorý naozaj je veľmi pekný aj spôsobný za hasičov. Posled toho sme dostali novšiu, ešte novšiu opremu, autocisterne. Čím disponujete, znamená, akými vozidlami, akým inventárom? Tu nám máme, ste videli, čo sme tam boli, skladište. Máme toho Papa, aj Mercedesa, ktorí sú Nike, schystaní za východ na požiar. Ale ja myslím si to, že skrz toho tá oprema naša je ešte stále v dobrom stave, že my to održiavame, aj dbáme na to, že by to bolo na veky. Ako viete, požiare Kysáči, ktoré boli, nikde ešte to národ kysácky vyprával, že prišli na osadenie drevo ako Kysáči. Nie je pravda, Kysáčania, my vybehneme s tým novým autom, oni myslí, že je to Novosadka. Brigáda nám prišla, medzi tým Novosadka len brigáda príde, obráti sa táde naspäť, keď vidí čo je. Začiatkom minulého mesiaca nekaždodenné jubileum 70 rokov od založenia kysársky požiarníci patrične zaznamenali. Zorganizovali preteky, na ktoré povolali svojich kolegov z okolitých osád. Keď ide o členstvo... Členov do spolu máme ako dospelých, máme tak do 45-50 a cvičiacich máme o mladine do 20 a odraslých je na 12 a ostalo. A týchto mladších máme pionierov a čo sme aj teraz videli, keď boli dolu cvičiť. Tých je to asi 15-20. Potom je to starší trochu, ktorý sa menuje B grupa.
To sa isto jesu chlapci. Teraz sa nám začali pripisovať zas. Máme pionierov dosť. A keďže z tých pionierov, ako vravia, jedna časť na Gnanem ostane, aj s tým sme zadovoľní. Ako ich prilákať? Na aký spôsob si rozmýšľali? Ako ich prilákať? Myslíme, vidíte čo, myslíme závodenia, na závodenia chodiť, potom organizujeme výlet, ja vybojujem autobus zadarmo, aby sme vyciali a potom ideme na výlet do Subotici. Takže deti majú taký zájem troška aj cestovať. Máte počas roka dosť práce? Čiže sú požiary v Kisáči? Požiarov jest to dosť. Jest to, ale tohto roku baš nebolo toľko veľa, ako čo to bývalo dňou. Myslím, už sa trocha lepšie toho aj merkuje, čo ja viem a tak ďalej. Nám nezostáva už inšie, iba zaželať im ešte veľa podobných jubileí a čím menej práce a intervencií. Za jednu slečnu, na ktorú ste si už zvykli vidieť v dotykoch. A na ako sa cítiš z opačnej strany mikrofónu? Tak úprimne povediac, skutočne neviem, či mi je horšie sedieť ako moderátorka alebo ako hostka. Vieš, ak si svedomitý a zodpovedný, aj ako moderátor, aj ako predstaviteľka kultúrno-informačného strediska z Kisáča, nemám to jednoduché. Znamená, s nami je slečná Anna Chrťanová, predsedníčko kultúrno-informačného strediska v Kisáči. Kisáč znamená veľa nie iba v kultúrnom živote Slovákov v Kisáči, ale v rámci kultúrneho života všetkých Slovákov vo Vojvodine. Mohla by si nám skrátka stručne povedať, čím Kis je všetko? Tak neviem, koľko sa to dá skrátka povedať, ale budem sa snažiť. Kultúrno-informačné stredisko v Kisáči založilo zhromaždenie mesta Nový Sad, ktoré sa aj v najväčšej miere trápi o financovanie už či kultúrnych podujatí alebo programových aktivít, keď ide o informovanie občanov Kisáča. Tu je samozrejme aj miestne spoločenstvo Kisáč, ktoré tiež pomáha celkovú činnosť všetkých odbočiek. A tie odbočky sú
folklórna, v rámci ktorej máme tri folklórne súbory, detský folklórny súbor Krvočík, Vienok a folklórny súbor Vreteno. To je vystupujúci, ktorý najčastejšie predstavuje kultúrno-informačné stredisko a Kysáč. Do folklórnej odbočky sú zaradené aj spevácké skupiny, dievčenská, ženská, mužská, samozrejme solisti, ktorí tiež prezentujú našu osadu na stretnutí v Pivnickom poli posledných 5 rokov na festivali Cez Nadlagie. Ide o prehliadku solistov slovenskej ľudovej piesne v Nadlaku v Rumunsku. Ďalej máme divadelnú odbočku, v rámci ktorej pôsobia 3 scény. Ide o detské divadlo, bábkové a pre dospelých. A samozrejme Rádio Kysáč, je tu Kino Slovan, netradičná pohybovo-tanečná skupina K07. Takže zhruba takých 300 ochotníkov pod strechu kultúrno-informačného strediska dennodenne dochádza. Ide o vzrast od predškolskej ustanovizne do penzistov, ktorých si rovnako uctievam a verím, že aj oni radi dochádzajú. No, hovorili sme, že Čine je ochotnícke divadlo v rámci KISu, pozrieme si aj príspevok. Kultúrno-informačné stredisko, respektíve divadelná odbočka kultúrno-informačného strediska z Kysáča už 2 roky intenzívne spolupracuje s divadelníkmi z Nového mesta nad Váhom. Ako sa prakticky táto spolupráca začala? V Novom meste je celoslovenský festival Aničky Jurkovičovej, prvej ženy, ktorá sa odvážila na dosky, ktoré znamenajú svet, a je to naša rodáčka. Tak na jej počesť vznikol tento festival. Na jej 5. ročník sme rozosielali prihlášky i do bývalej Jugoslávie, do Zväzovej republiky Jugoslávie, a prihlásil sa divadelný súbor KIS z Kysača. Boli prvýkrát u nás. Vedúca tohto súboru, predstaviteľka hlavnej ženskej postavy, získala hlavnú cenu za ženský herecký výkon. Spriatelili sme sa naše súbory a tam to začalo. O pár mesiacov sme dostali pozvanie sem do Kysaču, prišli sme a boli sme tu. Výborne sa nám hralo. Obecenstva bolo dosť, bolo vnímavé, no, tlieskalo, takže sme boli radi. Tohto roku ste boli v Starej Pazove? Áno. Tam ako sa vás obecenstvo prijalo? No, bola trošku menšia návšteva, ale myslím, že tí, ktorí prišli, že sa bavili celkom dobre. Martina, ty si tu na druhýkrát. Ako sa ti pozdáva Kysač, respektíve vôbec tunajšie obecenstvo, tunajší ľudia? Sme tu druhýkrát, ľudia sú tu veľmi milí, prijali nás veľmi milo a vlastne poznali sme sa s väčšinou, čo sú tu, tak sme sa poznali z návštívy nás na Slovensku. Ako komunikovali s touto predlohou? S vôbec predlohami, ktoré prinášate zo Slovenska? Myslím si, že ich prijali, hlavne k tomu, že sú im blízke, sú to viac menej komédie, takže aj sa pobavili a myslím si, že boli uspokojení. Zatiaľ sú plány veľmi perspektívne, pretože začína nám 4. apríla 7. ročník festivalu Aničky Jurkovičovej a už do našeho odchodu dostávam prihlášku od Aničky Chrťanovej na inscenáciu, ktorá bude pojednávať o probléme ženy, s tým, že už sa prihlasujú. A naviac ešte už jednu prihlášku mám. Stará Pazová už sa prihlásila s matkou. Takže myslím si, že sa tu nevidíme posledný raz. Pokiaľ si nás, jak sa hovorí, ten všemohúci buď hore, lebo dolu nepozve k sebe. Pán prezident, návrat do Kysáča nemožný o rok? No dúfam, že to dopadne dobre, že zoženieme peniaze na cestu sem a no, že to dopadne dobre. Ano, aká je aktuálna situácia, keď ide o ochotnícku divadelnú scénu v Kysáči? Aktuálna situácia je taká, že my sme ešte v máji museli zaslať plán a program práce na rok 2004 zhromaždeniu mesta Nový Sad, presnejšie Sekretariátu pre kultúru a vzdelávanie. Už tým plánom a programom sme si stanovili až 3 premiéry. V januári, v prvej polovici pravdepodobne, bude premiéra súčasnej hry autora Ivana Laliča, volá sa V plameni vášni, režiu má na starosti Milan Kováčevič. Vo februári je naplánovaná premiéra detského predstavenia a v marci premiéra bábkového predstavenia. Chystáte sa aj na rok na Slovensku?
No pravda, že počuli ste z príspevku, Štefan Psotný je taký zlatý a zaujímavý, že on odmietal vôbec sa rozprávať o tom, že my k ním na festival neprídeme. Takže trošku prihliadame aj na tému, s ktorou sa zúčastníme na ich festivale, ale spolupracujeme fantasticky. No a keď by si nám chcela povedať, aká je situácia, keď ide o rozhlas? Situácia, keď ide o rozhlas, je... Tak keď sa vrátim späť 2 roky, keď sme začali s vybavovaním povolenia pre stavbu, nevyzeralo to sľubne, ale teraz sme už najbližšie k cieľu. Samým tým, že vykonávateľ prác zišiel do budovy kultúrno-informačného strediska s cieľom adaptovať miestnosti v podkroví, aby sme presťahovali Rádio Kysač, ktorý je v danej situácii, ja myslím, takých 8 rokov pomaličky v budove požiarnického domu. A teraz, ak nie skôr, 1. mája Rádio Kysač narodeniny oslávi v budove kultúrno-informačného strediska a automaticky všetky odbočky budú pod jednou strechou. No a keď hovoríme o Zlatej bráne, hovoríme už o jednom serióznom festivale na úrovni všetkých Slovákov vo Vojvodine. Poviete nám niečo viacej o tomto festivale? Ako to bolo tohto roku 10. jubilejný krát? Jubilejná Zlatá brána, ako aj všetky podujatia, ktoré sme tohto roku organizovali, usporiadali, zapadla do rámcov 230 rokov príchodu Slovákov do Kysáča. Ja verím, že môžem povedať v mene všetkých občanov Kysáča, že sme hrdí na tú Zlatú bránu, ktorá už 10-krát zoskupila vyše 1000 účastníkov. Pomaličky sa bojím, že budeme mať problém s priestorom, lebo je taký záujem, že nám sa povedzme už zo Slovenska prihovárali súbory, aby sme ich nejako zaradili na ďalší ročník festivalu. S tým, že aj kapacity základnej školy Ľudovita Štúra môžu prijať iba toľko súborov, koľko spravidla. Sme mávali aj doteraz teda 28, povedzme ide o 30 prostredí. Takže vôbec neviem, ako by sa to inak dalo vyriešiť, ale samozrejme, že Zlatá brána bude aj v roku 2004. A na aký spôsob ste sa ešte zúčastňovali o slavách 230 rokov? Okrem toho, kultúrno-informačné stredisko vlastne spolupracuje so všetkými ustanovizňami v Kysáči. Spolupracuje so všetkými kultúrnymi ustanovizňami, spolkami na území celej Vojvodiny zo Slovenskej republiky. Takže ak sme sa aj konkrétne nepričinili, keď povedzme nejaký spolok zaznamenával nejaké výročie alebo sa pričinil k oslavám 230 rokov príchodu Slovákov do Kysáča, vyšli sme im v ústretí aspoň toľko, že sme im umožnili usporiadať to v rámci vo veľkej sále kultúrno-informačného strediska. Takže verím, že sú všetci spokojní, že všetko bolo na úrovni. To, čo nám ešte zostalo urobiť do konca tohoto roka, je novoročná estráda. To je tiež tradičné podujatie, na ktorom všetky odbočky kultúrno-informačného strediska občanom Kysáča predstavia to, čo behom celého roka robili. Kedy bude usporiadaná estráda? V sobotu 27. decembra. Musím povedať, že sa každoročne skutočne veľký počet podnikateľov príčiny k organizácii estrády zabezpečujú, aj keď skromnejší, ale z roka na rok skromnejší, ale predsa ešte stále znamená pre prítomných vo veľkej sále nejaký novoročný darček. Ďakujem vám, mama. A ja vám ďakujem a v mene všetkých ochotníkov a zamestnancov kultúrno-informačného strediska odovzdávam ti pre slovenskú redakciu televízie Nový Sad grafiku, ktorú sme urobili pri príležitosti 230 ročnice. Nech sa páči. Ďakujeme. A my si dáme kratšiu hudobnú prestávku, kde si pozrieme folklórny súbor Vrečeno, činný v rámci KISu, ktorý sa každoročne zúčastňuje na festivale Tancuj, tancuj. Thank you.
Kisáčania mali odávna radi knihy, hovoria údaje z Pešbudinských vedomostí z roku 1862, v ktorých vtedajší kisáčský farár Juraj Jesenský zverejnil článok o založení čítacieho spolku. Jeho činnosť obnovili roku 1913 a keďže je z tohto zasadnutia zachovaná aj zápisnica, uvedený dátum sa berie za zrod knižnice. V roku 1945 čítací spolok dostáva meno Ľudová knižnica a čitáreň a v roku 1962 sa pripája k Národnej bibliotéke v Novom Sade ako matičnej, v rámci ktorej pracuje i dnes. V roku 1973 sa knižnica presťahovala do novoupravených miestností v strede dediny, kde sa nachádza aj teraz, a v roku 1974 dostáva názov knižnica Michala Babinku. Dnes máme okolo 10 tisíc kníh, prevažne sú to ešte stále knihy v slovenčine, menej v srbčine, ale už sa tento pomer tak skoro že vyrovnáva. Ročne máme okolo 250 členov, čo je dosť málo pre takúto dedinu, ako je Kisáč. Skôr bývalo oveľa viacej členov. Čo je tomu príčina, neviem. Ako sa zásobujete novými vydaniami? Nové knihy dostávame z mesta Nového Sadu. Najviac. Niekoľko dostaneme aj z vydavateľstva Kultúra. To každý rok nám oni darujú ako zdarma. To sú knihy potom v slovenčine a z mesta Nový Sad dostávame v srbčine. Nekaždodenné jubileum, 90-ročnú kontinuálnu činnosť, bolo patrične zaznamenané tromi literárnymi večierkami. Na záver výzva Kisáčanom, aby sa vrátili k písanému slovu a častejšie siahli po knihe, lebo kniha je skutočnou univerzitou našej doby. Vážení diváci, videli ste príspevok o 90-ročnej kisáckej knižnici a v štúdiu vítam ďalšiu dámu, ktorej moderátorská práca je tiež známa. Tentokrát je s nami ako predsedničko oslavného výboru. Vítam pani Ľudmilu Beredievu-Stupalskú. Pani Stupalská, vítajte. Ďakujem. Tak keď by ste nám mohli povedať skrátka, kto a na aký spôsob sa zúčastnil v tohto ročných oslavách, ktoré prakticky prebiehali celý rok. Tak kto sa zúčastnil? Zúčastnil sa celý Kisáč a aj mimo Kisáča sme mali mnohých hostí a tých, ktorí sa pričinili k našim oslavám. A už na prvom zasadnutí, ktoré bolo začiatkom roka, sa zišli predstavitelia takmer všetkých relevantných subjektov v osade a každý sa zmienil o vlastnom príspevku k oslavám, pričom sa zvolil 25-členný organizačný výbor práve s predstaviteľov rôznych organizácií, ktoré sú v Kisáči, ako cirkev, škola, škôlka, miestne spoločenstvo, Matica, Červený kríž a penzisti, rozhlas, KIS, Kisáč, Etnokis, Tatra. A tak aj oslavy sa uskutočňovali za plnej spolupráce miestneho spoločenstva Matice, KISu, spolkov a združení občanov, cirkevných zborov, školy, škôlky a tiež aj súkromných podnikateľov a vôbec ľudí, ktorí boli ochotní pomôcť a spolupracovať. Hneď na samom začiatku sme sa dohodli, že oslavy budú prebiehať v rámci možností každého, ktorý niečo organizuje, lebo sa nám tu priebehu oslav vyskytli aj okrúhle zaznamenania, výročia a tak ďalej. A samozrejme, keď bolo potrebné, tak tu bolo vždy ochotné miestne spoločenstvo, aby finančne podporilo niektoré podujatia. Priebeh oslav pravidelne sledovali a informovali verejnosť naše lokálne prostriedky informovania, ako i rádio, televízia Nový Sad, televízia Petrovec a potom naše noviny, časopisy Hlas ľudu, Vzlet, Rovina a tak ďalej. Hneď na začiatku, ako je to už vo zvyku, vypracovali sme si aj odznak, ktorý potom sprevádzal takmer všetky podujatia v priebehu roka a nachádza sa i na našom spomienkovom diplome, ktorý využijúc túto hádam najvhodnejšiu príležitosť odovzdávam aj s ďakou aj televízii Nový Sad. Ďakujeme. Ďakujeme. Páči. Chcela by som touto príležitosťou sa verejne poďakovať aj celému organizačnému výboru
a všetkým tým, ktorí akokoľvek prispeli k týmto oslavám vo vyše 60 podujatí, z ktorých by som spomenula, tak povediac, aspoň tie najdôležitejšie, možno, že už niektoré aj boli spomínané a ešte aj budú, ale ak by sme išli nejakým chronologickým poriadkom, tak to bolo už vo februári 70. výročie dobrovoľného hasičského spolku. Potom v marci sme mali valné zhromaždenie Matice slovenskej v Jihoslávii a promóciu Atlasu ľudovej kultúry Slovákov v Jihoslávii. Pekne sme zaznamenali a oslávili 120 rokov trate Belehrad-Subotica. Taktiež 5. výročie v marci Zboru osvetových pracovníčok a založenie spolku kisárskych žien. Združenie invalidov práce 45 rokov založenia a 30. výročie práce v Kisáči. Republiková súťaž zo slovenského jazyka. 10. detský festival Zlatá brána. Vzlet u nás poriadal stretnutie, tradičné stretnutie pod lípami v Kisárskom parku. Bolo to plánované, že bude pod dubmi, ale preto bolo pod lípami. Mali sme misijné služby Božie v evanjelickom chráme. Zaznamenali sme deň školy a 35. výročie novej školskej budovy. Za nami je prvý memoriál Zuzany Kardelisovej v rámci KISu Ochotníckeho divadla. Aj knižnica Michala Babinku oslávila 90. výročie. Za nami sú už aj ústredné oslavy. A zajtra ešte máme zaznamenať 70. výročie miestnej organizácie Matice slovenskej v Kisáči s udeľovaním spomienkových diplomov tým, ktorí sa, akokoľvek opakujem, pričinili k týmto oslavám. No a dáme si kratšiu hudobnú prestávku, kde vám sprostriedkujeme pieseň Zboru osvetových pracovníčiek. Topavská, ste zároveň aj členkovej nacvičovateľkou tohto zboru, keby ste nám povedali niečo o ňom. Tak zbor vznikol presne 5. marca 98. roku. V ňom je 18-19 členiek. Niektoré z nich sú aj na materskej a niektoré majú aj smútok, takže nevystupujú vždy s nami. Máme na repertoári zhruba 30 pesničiek, z toho sú aj niektoré zmesy ľudových piesní, hymnické piesne, tiež piesne nábožné a za nami je veľa vystúpení, pozorovných vystúpení na rôznych kultúrnych podujatiach, promóciách, oslavách, tiež na našich festivaloch Tancuj, tancuj, kde sme dosiahli aj ten najlepší výkon, totiž byť na prvom mieste. Na oslavu ste sa tiež zúčastnili? Na oslavu sme sa tiež zúčastnili, kde bolo potrebné, a tiež aj na ústrednom programe. Zbor osvetových pracovníčok bol aj iniciátorom založenia spolku kisárskych žien, ktorý by mal v tomto zimnom období sa znova aktivovať a ktorý v uplynulom období mal bohatú činnosť v tvare rôznych prednášok zo zdravotníctva a poriadania rôznych výstav, hlavne výšiviek a krojovaných bábik. A plánovali sme, že tohto roku vyjde ako naše zhrnutie našej doterajšej činnosti aj CD-čko. Nahrávky máme, ale na teraz ešte nejako
viete, aj tá robota a tak ďalej, nestačili sme sa zozbierať ešte dokončiť to, čo sme mali. No, želáme vám, aby sa vám to podarilo. Ďakujeme za účasť, pani Stupavská. Ďakujem aj vám a ešte by som využila poprieť všetkým veselé Vianoce a šťastný nový rok. Ďakujeme. Pokračovanie si pozrieme príspevok o činnosti Evanjelicko-metodistického zboru v Kisáči. Pred nami je obdobie, keď sa dedinčania a tak aj kysáčania z dobre známych dôvodov venujú odpočinku, ale aj skvalitňovaniu svojho duchovného života. Vedia, že pieseň, nábožná alebo akákoľvek, okreje dušu človeka, tak si jej doprajú. Spevokol Evanjelicko-metodistickej cirkvi im ju vďačne sprostredkuje tak volatnej modlitebni, ako i na rôznych koncertoch. Z vnútorného presvedčenia, pevnou vôľou a tvrdou priekopníckou prácou spevokol začal svoju púť pred 10 rokmi. Máme teraz 42 dospelých a veľkú radosť máme z detí, asi 10-11 detí, ktoré sa pridali poslednou dobou. Natvičovateľom je kto? Natvičovateľom je Ondrej Maglovský, ktorého dobre poznáme a sme za neho všetci veľmi vďační. Tak sa to stalo pred 10 rokmi, pretože prvú iniciatívu mal Miroslav Madacký. Moja mama ho pozvala, či by nám v cirkvi trošku s hudbou nepomohol. Boli sme na tom veľmi biedne. A on na moje veľké prekvapenie odpovedal kladne. Žiaľ, len niekoľko mesiacov pobudol medzi nami, urobil tie prvé kroky a 5. decembra zomrel. Bol to veľký bôľ pre nás, pre všetkých a pri pohrebe, ktorý som vtedy konala, povedala som, vianočné piesne zostanú nedokončené, nenacvičené. A vtedy sa jeho učiteľ hudby, Ondrej Maglovský, ozval, že by nám v tom pomohol, aby Vianoce dozneli. Vďaka Bohu budú to 10., ktoré za jeho doprovodu, za jeho pomoci a cvičenia vlastne, ak pán Boh dá, dožijeme. Čo činí, čo tvorí repertoár, ktoré sú to piesne? Sú to duchovné piesne, prevažne klasické, i keď sme niekde niečo vzali aj z černošských spirituálov a niekde tak trošku aj mládežnícke, ale radi spievame klasiku. Kde sa zúčastňujete s týmito piesňami? Prevažne doma, alebo v iných okolných zboroch, miestach, ale boli sme aj za hranicou našej vlasti, boli sme v Prahe, na Slovensku, vo Vranove, v Nürnbergu, v Nemecku sme boli, takže dostali sme sa aj za hranice. Slováci si ako silne nábožensky založení ľudia po príchode z hornej zeme najprv stavali kostol, až potom školu. V Kisáči situácia bola trochu iná. V 1784 roku Kisáčania najprv dostali svojho prvého učiteľa a až 4 roky potom svojho prvého farára. V štúdiu vítam Annu Gašparovičovú, riaditeľku základnej školy Ľudovita Štúra, ktorá nám skrátka povie najprv niečo z dejín školstva v Kisáči. Znamená po príchode Slovákov do Kisáča 1773 roku, o 12 rokov neskoršie bola založená prvá škola, ktorá mala 200 žiakov a prvý slovenský učiteľ bol Štefan Záborský. O
O pár rokov nepostačilo tá jedna budova, takže sa stavali, zakladali sa nové školy. Takže bolo vystavaných takých 7 škôl neskoršie a striedali sa tam skutočne hodne veľa hodne učiteľov. Slovenské deti sa vyučovali tedy osobitne a srbské deti na pravoslavnej škole, ktorá bola pri pravoslavnom kostole. Len neskôršie 1936. roku bola vybudovaná škola v Tankositeve, kde potom aj srbské deti mali svoju väčšiu budovu. Takže po tých školách, takých 7 škôl sa striedalo v Kisáči, cítila sa potreba, aby bola urobená jedna spoločná budova, lebo aj učiteľský kolektív bol roztrieštený. Tak to sa uskutočnilo 1967. roku. Bola vybudovaná nová školská budova a do prevádzky bola daná o rok neskoršie, vo februári 1968. roku. A v tej školskej budove vyučujeme dodnes. Znamená, tohto roku sme zaznamenali nielen 230 rokov príchodu Slovákov do Kisáča, ale aj 35 rokov školskej budovy. No, mohli by ste nám niečo povedať o súčasnom stave v škole, možno v kontexte aktuálnych reforiem školstva? No, teraz máme v škole 461 žiaka. Znamená, vzhľadom na minulých takých 10-15 rokov je to hodne menej, ako čo to bolo skorej, keď bývalo 600-700 žiakov. Ale tohto školského roku sme nejako spokojní s tým, že máme 4 triedy prvých tried, znamená 72 malých prváčkov. V tom sú 55 žiakov je v slovenských triedách a tí ostatní sú v srbskej triede. Takže zdá sa nám, že v tomto roku nejako máme pokles žiactva v škole. Čo sa týka nových reforiem, ešte sme jednoducho nedefinovaní, lebo blíži sa teraz prvý pol rok, takže budeme vidieť, aké sú to výsledky. Ešte stále hľadáme seba, ako my, riaditelia, ideme stále na zdokonalenie, tak aj naše učiteľky sú stále akurát aj dnes na seminári o známkovaní. Takže konečne o tej reforme budeme môcť možno povedať tam niekde v júni. S pedagogičkou sme navštívili hodiny, tak zdá sa nám, že deti dobre zdolávajú látku aj že to ide všetko po pláne. Ďakujeme pani Gašparoviťová. Pozrieme si ďalší príspevok. Thank you.
Vážení diváci, videli ste zostrih z tohto ročného festivalu Zlatá brána, ktorého spoluorganizátorom je aj Kisárska škôlka. V štúdiu vítam vedúcu Kisárskej škôlky, pani Máriu Vrškovú. Vítajte. Ďakujem. Keby ste nám počuli, aká je situácia, čo sa týka, keď ide o školu, keby ste nám skrátka povedali, ako je to v škôlke. Ak niečo z minulosti, tak môžem povedať, že škôlka v Kisáči začala s prácou v roku 1946, keď Kisáč mal iba jednu vychovávateľku, ktorá mala na starosti vyše 100 detí. V roku 1956 sa situácia zlepšila, dostali ešte 3 vychovávateľky, takže sa ľahšie pracovalo, čo sa týka kádra, ale priestor bol veľmi neadekvátny, to boli staré školské budovy adaptované a strašne sa cítila veľká potreba za tým, aby Kisáč dostal svoju škôlku osobitnú, kde by pod strechou boli všetky preškolské deti. S radosťou môžem povedať, že sa to uskutočnilo v roku 1986, keď Kisáč dostal novú, krásne vybavenú, súčasnú škôlku, kde sú umiestnené všetky preškolské deti, ktoré majú veľmi dobré podmienky pre svoje odrastanie. No a aká je situácia, keď ide o kádre? A čo sa toho týka, môžem povedať, že sme šťastní, že sa môžeme pomenovať ako mladý kolektív. 80% kolektívu je mladých kolegyň, iba tých 20% sú staršie. Sú to mladé kolegyne, kreatívne, plné zápalu, toho prvého pracovného elánu, ktoré sa snažia stále sa zdokonaľovať. V týchto posledných časoch sa mnoho seminárov organizuje pre zdokonaľovanie, do ktorých sa všetky zapájajú a im je ľúto, ak tam nemôžu sa vmestiť pre určitý ohraničený počet účastníkov. Takže môžem povedať, že to nás veľmi teší a že sa to, verím, vidí aj v tom, aké úspechy naše deti dosahujú. A ako je to s deťmi? Počet detí klesá alebo vzrastá? Viete čo, my máme teraz 9 výchovno-vzdelávacích skupín, 2 so srbským vyučovacím jazykom a 7 so slovenským. Takže keď sa hľadí takto, tak my vlastne máme dosť detí, máme okolo 210 detí. Ale keď sa pozrie v Kisáči, je nie situácia tá, že sa viacej detí rodí, ale je vlastne len to, že rodičia sa stále viacej a viacej rozhodujú zapísať svoje deti. Teda už od roka, to sú deti od roka, po 7 rokov, takže sú naše kapacity plné, už zápasíme aj s priestorom, takže sme už požadovali, aby sa naše priestory prešírili. Teším sa, že sme zišli do rozpočtu obce Nový Sad, lebo my, ešte som to nepovedala, že naše preškolská ustanovenie patrí preškolské ustanovenie Radosné detinstvo z Nového Sadu. Teda podali naši žiadosť o prešírenie tohto priestoru. Tešíme sa na to, že už na jar sa budeme prešírovať. Hej, ešte keby ste nám skrátka povedali, ako ste tým najmladším sprítomnili dejiny Kisáču? No, dejiny Kisáču sme im sprítomnili na ten spôsob, na ktorý oni môžu pochopiť. Teda, mali sme niekoľko výstav, to bola etnovýstava, kde mohli vidieť izbu z minulého, vlastne nie, z 19. storočia. Potom bola to výstava náčinia, s ktorýma sa obrábala pôda. Potom to bola výstava fotografií, kde sme mali fotografie, ktoré nemôžeme ani vlastne určiť, z ktorého sú obdobia, boli na kovových platničkách nakreslené. Potom sme mali výstavu výšivkárov, potom sme mali výstavu u našich kisárskych umelcov, ako akademických maliarov, tak aj inzitných maliarov. A tiež sme usporiadali výstavu pána Jana Bačúra z Padiny. Takže na ten spôsob sme sa snažili, aby sme im sprítomnili minulosť. A normálne v našej činnosti dbáme na to, aby na prvom mieste bola tá výchova usmernená na to, aby nezabudli na svoju minulosť. Teda máme v svojich obsahoch tance, piesne z minulosti, detské hry, riekanky. Dbáme na to, aby sa naozaj tá slovenčina, tá materčina pestovala najlepšie, ako my to môžeme. Teda myslíme si, že na ten spôsob vlastne zaznamenávame aj tú oslavu 230 rokov. Vlastne usilujeme sa, aby tá slovenčina žila ešte veľmi, veľmi dlho. Ďakujeme, pani Vršková. Hovorili sme o výstave výšiviek v Kisáckej škôlke. Pozrieme si príspevok vojnej kisáckej výšivárky. Šikovné ženské ruky kisáčaniek dokážu urobiť všelijaké krásne veci. Videli sme krásnu tortu. Pred nami máme tu výšivky. Pani Hlaváčová, odkedy sa zaoberáte týmto koníčkom, čiže touto záľubou, vyšívaním?
Vyšívaním sa zaoberám od detstva. Počala som vyšívať veľmi mladá, prvo také ručné práce, ako rukami vyšívanie veci. A potom som prešla, už veľmi mladá som prešla aj na mašinskú kvo vyšívania. To robím aj dodnes a bez robote som nebola ešte ani edondem, aby som nemala robotu. No ale vlastne, aký by to bol aj Slovák, ak by neľúbil výšivku. Slováci sa zrodili s vyšívaním a oni si ju aj dodnes zachovávajú, tie výšivky. Sa voľa kedy možno viacej vyšívalo, čiže tie priatky boli častejšie? Voľa kedy sa viacej vyšívalo, ale vyšíva sa aj dodnes, len sa musí sa prispôsobovať času. Nemôže sa vyšívať, ako sa všetko súčasná doba donáša, čo donáša súčasná doba. Napríklad voľa kedy sa rukami vyšívalo, vyšívali sa plachty. Teraz sa prešlo na posteľnú bielizeň a vôbec obrusy, garnitúrky pre kuchyňu, jedálňu a tak. Musí sa ísť čo dopredu. Svoje výšivky Mária niekoľkokrát aj vystavovala. Zvlášť jej utkvela výstava na tohtoročnom novosadskom veľtrhu turistiky, kde záujem o jej exponáty prejavili mnohí turisti, domáci i zahraniční. Nerozmýšľala som o zahraničí, ale moje výšivky sa nachádzajú v Taliansku, v Nemecku, Austrálii, na Novom Zelande, v Južnoafrickej republiky, na Slovensku najviac. Ja aj teraz robím akurát tieto výšivky, čo vám teraz ukazujem, tak to ide na Slovensko, som spravila. A môžem vám povedať, že nielen naši sa zaujímali o tieto veci, ale som mala novinárov aj z Bratislave, za časopis Dorku aj Slovenku. Produkty jej šikovných prstov zdobia mnohé domácnosti. Výšivky s motívmi nadchádzajúcich sviatkov, ale i z každodenného a tradičného života Slovákov iba sú časťou toho, čo si zákazníci objednávajú. Tak zarobiť sa to nedá veľa, ale ak človek to robí každý deň, tak každý dinár je do domácnosti veľmi potrebný. Ja by som zvlášť povolala aj mladšie dievčence v týchto časoch, aby sa pripojili k tomu. Je to zábavné, nie je tak ľahké, ako si to niekto myslí, ale predsa dá sa niečo zarobiť aj na tom. Vážení diváci, už ako ste si aj zvykli, pravidelne v rodinnom magazíne pre vás uvádzame jeden nový recept. Tentokrát predvečer vianočných a novoročných sviatkov aj recept je ladený slávnostne. Varíme spolu s kysárskym kuchárom. Vážení diváci, dnes večer sa rozprávame s jedným z troch kysáčských profesionálnych kuchárov, s Pavlom Chrťanom. Pavel, čo sme to na dnes prichystali našim divákom? Dnes im prichystáme plnenú kačicu s karamelovými hruškami,
Takže teraz sa sviatke a troška nak si tak ako bohaču večeru spravia pre svojich najmilších. Je to pre 4 osoby, hej? To je, áno, pre 4 osoby. Potrebujeme kačicu, soľ, vegetu, korenia, želatín, hrušky, nádej do kačice, to je zo svojej pečení, z cibulic, dve vajcia, potom ide petržľanová zeleň, chleba a to s tým nadejeme, trocha dekoráciu, aj máme šaláty. Popri pôjdu karamele hruške, ker je posypeme orechami. A možno popri nej spomenúť nápoj nejaký alkoholický, nealkoholický? No, k tomu najlepšie ide čierno víno. Teraz nám prezradíš pracovný postup? Áno. No, za počiatok otvoríme kačicu a budeme vykosťovať a začneme takto. Pavel, možno iba otázka, znamená, je dobré, že by to bola mladšia kačica, alebo stará možno? Akurát, mladšia kačica, lebo bude mekšie meso. Keby sme staršiu dali, tak už to nemáme tak. Mladá, ona je niveľká, taká do 2,5 kg. To je prakticky najtežšia časť práce. Tu je najtežšie, tak musíme veľký pozor dať. Nasleduje teda plnenie kačice? No, keď sme kačicu vykostili, teraz ideme, posolíme korenie a vegeta so senfom a dáme plnku. Aby kačica bola dekoratívna, keď bude pečená, tak položíme ešte trocha ako dekoráciu donútra. Papriku, hej? Paprika, červená. Aj mrkva, hej? A potom položíme kocky z mrkve. A pridáme aj ešte hrušky. Teraz je kačica pripravená, zavinieme ju do takej mreži, v ktorej budeme piesť. V tej rúre, ktorú sme zohriali na 220 stupňov. Takú pripravenú kačicu teraz položíme do ťapši, ktorú sme troška natreli s masťou alebo s olejom, kto ako chce. A dáme ju do rúre. Kačicu prikrieme fóliou a pečieme ju hodinu aj pol na 220 stupňov. Hodina a pol prešlo, ideme vidieť, kačica je upečená a teraz ju necháme, aby sa vychladla. Zatiaľ si prichystáme hruške, ktoré pôjdu ako ozdoba k tej plnenej kačici. Keď sme cukor na karamel spravili, položíme hrušky, trochu, že by sme dva raz, tri raz, tak ako s ním poviazali a pridáme orechy. No, upečenú a ochladenú kačicu teraz budeme krájať a budeme servírať na oval, ktorý sme prichystali s okrasami.
Keď sme oval dekorovali s kačicou, ktorú sme v tomto akože v sviatočnom naskladali, teraz ešte prelejeme s týma hruškami, ktoré boli v karamele. Tak vianočná kačica plnená, rolovaná, ona je prichystaná a praje vám dobrú chuť. Mám nádej, vážení diváci, že využijete tento výborný recept pre svoju vianočnú či novoročnú sviatosnú chvíľu. Po štyroch dámach štúdiu vítam jedného pána, je to Pavel Pálik, športový chronikár, podmienečne povedané. S pánom Pálikom si povieme niečo o športe v Kysáči. Také by sme začali s dejinami športu. Po Kysáčania športovali ešte, keď prišli sem na túto dolnú zem, prakticky pred 230 rokma, boli to ojedinelé športy, to bolo borenia, hádania, kamenia, štvierania, nástrom a tak ďalej. Ale prvé organizovanie hry začali tu niekde v rokach 1922 a prvý klub, športový spolok prakticky je založený v roku 1929 a športový spolok zaujímavé bol registrovaný ako športový spolok a mal zložení sebe futbolovú odbočku a házenú. A to, čo je tiež zaujímavé, házenú ženy. V tom čase to nebolo skoro ani na osade ešte. Tá házená málo žila, robili pár rokov a začali aj stolný tenis ženy hrať vtedy. A boli oni prakticky členovia klubu. Futbolová odbočka prakticky sa inak rozvíjala rýchlejšie. Bola vždy masovejšia a v zložení športového spolku od 1929 roku a do po druhej svetovej vojne stále boli aj divadelníci, čo je tiež specifické pre kysácky športový klub. Futbalisti najviac pracovali aj prakticky skoro jediní zostali aktívni dodnes. Okrem futbalistov, ktoré ešte športy sú zastúpené v súčasnosti? V súčasnosti je málo športov, teraz sú aktívne ešte športoví rybári a poľovníci športoví, ale najlepšie roky pre rozvoj kysáckeho športu pamätáme roky 1970 do 1980, keď bolo až 7 klubov zložených športového spolku Kysáč. Boli tu aj veľké úspechy hádzanáriek, hádzanárov, basketbalisti pôsobili, strelci, stolnotenisti, šachisti. Všetky tieto praktické kluby prestali s činnosťou najviac v dnešnej situácii, najviac, že nemajú finančné prostriedky pre existenciu a každý športový klub, len základné trovy, keby myslel plati, sú dosť veľké a to si klub sám nemôže zarobiť. Jedine futbal zarábe, že mimo futbalu má ešte aj reštauráciu, trocha hry, nejaké športové, tombolov a čo ja viem, tak nejako sa vyfinancujú, ale aj to je málo a klub upáda do všetko väčších dlhov a veľmi ťažko je pracovať dnes v futbale a takisto aj druhý ešte, čo no a na rok zaznamenáte aj jubileum? Futbalový klub na rok zaznamenáva pekný jubileum, 75 rokov od založenia. Plánuje sa zorganizovať v lete, auguste asi, futbalový turnaj, kde by učinkovali Petrovec, Kúpim, Pivnica, tak ako aj toho roku, čo bol taký turnaj, len toho roku bol turnaj z príležitosti 230 rokov príchodu Slovákov do Kysáča, to tiež bolo v lete. Plánuje sa, že by pionieri kysáčsky mali jeden turnaj z tejto príležitosti a aj dorastenci.
o týchto druhých klubách hádzaná basketbal a čo plánuje sa, aspoň zaznamená, že je stúvali. Plánujeme urobiť jednu spoločnú výstavu obrazov, dokumentov o všetkých klubách. Znamená nielen o futbale, ale aj o hádzanej, basketbale, športových rybárov, poľovníkov a čo ja viem, aby tí, čo prídu, zvlášť tí, čo sú dnes Kysáči, aby dostali dojem, ako Kysáči šport žil, aj ako pracoval, aj koľko bolo aktívnych športovcov, a bolo ich ozaj veľa, zvlášť vo futbolovom klube, boli na tisíce a týchto ostatných tiež dosť, takže môžeme povedať, že každý štvrtý, piatý občan učinkoval svoju aktivitu v niektorom klube. Ďakujeme, pán Pálik. A pozrieme si príspevok, ktorý síce nie je o športe, ale o jednom veľmi zaujímavom koníčku. Každoročne začiatkom zimného obdobia klub drobnochovateľov Bielý holub vo svojich miestnostiach organizuje výstavu okrasných zvierat. Je to príležitosť, aby sa na jednom mieste zoskupili ľudia rovnakej záľuby z osady a okolia a aby sa pred svojimi kolegami popíšili celoročnou námahou. Dejiny organizovaného drobnochovu v Kysáči sa začali pred asi 35 rokmi, keď tamojší milovníci drobných zvierat spolu s petrovskými založili Petrovskú odbočku. Neskôršie sa Kysáčania pripojili k novosadským kolegom a asi 8 rokov vystupovali pod ich menom. Vtedy sa však v osade drobnochov začal rozmáhať a získavať na masovosti, preto sa Kysáčania rozhodli osamostatniť sa a svojmu klubu dať meno spomenuté už v našej prvej vete Bielý holub. Potom sme dostali od našeho miestneho spoločenstva miestnosť, bývalý národný dom. Tam sme to renovirali, aj tam sme existovali 10 rokov, alebo aj viac. Posle toho všetkého, keď sme tam zariadili, sa nám tieto miestnosti, ktoré je teraz máme, to taká bola voľa, kedy obecná staja, zrúcanú, strašno bolo, nikto sa nechcel prijať, že by to zariadil. My ako drobnochovateľi sme sa toho všetkého prijali. Robote bolo strašne veľa, narobili sme sa, ale sme si zariadili, ako vidíte, teraz máme naozaj klub. Klub ako klub sa finančuje, má v rámci klubu je to bife, alebo tak. Tak len z toho sa održiavame, z členovského, to je asi z čoho klub postojí. A raz ročne organizujete takúto výstavu, áno? Áno, každoročne sa organizuje takto, okolo decembra sa organizuje takáto skromnejšia výstava, to skôr z toho, že nemáme priestor, miestnosť je viac, väčšie, tak takáto výstava je. Táto výstava, koľko tu je to exemplárov vystavených? Vystavených je to okolo 210 holubov, je to 70 pojedinačno sliepke, je to takých 30 zajacov, je to hrlíčke, papagáje trenutne nemáme, nie sa vykladanie. Keď ide o ich majiteľov, odkiaľ sú? Sú to Kysáčania alebo aj z okolia? Na výstave sa týchto viac je to zo strane a vykladajú. Každý náš člen je záväzný vykladať. Ja teraz, že som už starší aj penzii a prebral všetko môj syn mladší Pavel. Boli aj v Lani na Slovensku na výstave v Nitre. Drží strakáne, svetlie nemecké, drží sliepke, kokinkíny, drží zo Slovenska doniesol patuľastú jarabičiarku. Má papagáje tigrice, papagáje nymfy, má zajace. Takže neviem, či by som ľahšie nenapočítal, čo sme nemali, ako to, čo sme mali. Kysáčania najviac pestujú holuby. Posle sa držia zajace a potom idú živi na sliepke, drobnie, väčšie. Poďte nám, koľko členov asi má váš klub Bielý holub, tak sa volá, he? Áno, náš klub sa volá Bielý holub. My máme 24 členov, z toho máme od pionierov do veteránov. Máme počasných členov, to sa, ktorí sú zorganizovali tento klub.
ako sa to odzrkadli na, na váš rozpočet domovi? Znamená, sú to veľké výdavky? Pa nie sa tak ani veľké výdavky, ako čo je veľká robota. Lebo to všetko vyžaduje svoju opateru, svoje mesto, kde ho môžeš držať. Nemôžeš to všetko držať dovena. Ale keď to človek chce, tak to nepríde tak ťažko. Stačí iba pohľad na túto krásu, aby sme sa, a veríme aj vy, presvedčili, že celoročná starostlivosť a námaha okolo týchto zvieratiek nevyšla na zmar. Pilo by sa pilo, keby bolo za čo. Pilo by sa pilo, keby bolo za čo. Milovica, korovica, ešte radšej perkelica. Milovica, korovica, ešte radšej perkelica. Pilo by sa pilo, keby bolo za čo. Pilo by sa pilo, keby bolo za čo. Žena pýta na činvičky, a ja rovno po krčmičky. Žena pýta na činvičky, a ja rovno po krčmičky. Spalo by sa spalo, keby ľovča dalo. Spalo by sa spalo, keby ľovča dalo. Postelovka, tá má dočka, na nej leží zajerločka. Postelovka, tá má dočka, na nej leží zajerločka. Týmto zároveň aj končíme posledné tohtoročné vysielanie rodinného magazínu Dotyky. Pokúsili sme sa čo najlepšie predstaviť vám túto našu osadu, nachádzajúcu sa v srdci Panonskej roviny. Nazreli sme takmer do všetkých oblastí dôležitých pre ňu, pre jej život a budúcnosť. Ďakujeme hosťom za účasť a vám, milí diváci, za pozornosť. Dovolíme si byť prví, ktorí vám zaželajú pokojné prežitie vianočných sviatkov a úspešný nový priestupný 2004. rok. Lúčime sa vo vzduši kysáckych oslav s piesňou Kysácka. Dovidenia.